parlamentu zavítala moja ďalšia návštevnícka skupina zo Slovenska, zložená predovšetkým zo zástupcov samosprávy. Počas Európskeho týždňa regiónov mali možnosť diskutovať o lepšom čerpaní eurofondov či kohéznej politike so zástupcami európskych inštitúcií. Bez váhania som využila i ďalšiu možnosť pozvať do Bruselu slovenských pedagógov pri príležitosti Európskeho týždňa zručností. Zaoberali sme sa otázkami vzdelávania našich žiakov a študentov tak, aby boli čo najlepšie pripravení na budúcnosť. Vážim si tieto spoločné chvíle a som hrdá na vašu odbornosť i nasadenie. Na seminári o dezinformáciách pre košických stredoškolákov v kultúrnom centre Veritas som zdôraznila predovšetkým potrebu našej vlastnej zodpovednosti za to, čo a ako komunikujeme v online priestore. O úsilí nás, zákonodarcov, na posilnenie ochrany používateľov internetu zvlášť vo vzťahu k sociálnym sieťam svedčí európska legislatíva platná od augusta tohto roku. Na lepšiu ochranu detí na internete sme tiež vyzvali v októbri prijatým uznesením. Vo svojom vystúpení v pléne Európskeho parlamentu som vyzdvihla potrebu efektívneho prepojenia vzdelávania, domáceho prostredia a legislatívneho rámca pre vytvorenie priaznivých podmienok rozvoja pre naše deti a mladých ľudí. K tejto téme som tiež iniciovala osobné stretnutie s podpredsedníčkou Európskej komisie Vierou Jourovou. Európsky parlament prijal jednotné pravidlá obchodnej a ekonomickej obrany, ktoré som dlhodobo presadzovala aj ako tieňová spravodajkyňa. Sú našim ďalším dôležitým nástrojom proti politicko-obchodnému nátlaku, ktorý Čína vyvíja. Som presvedčená, že len náš jednotný a vytrvalý postup môže zabrániť bezprecedentnému pokračovaniu čínskej politiky v štýle rozdeľuj a panuj. Toto je nesmierne dôležité aj pre Slovensko vzhľadom na našu sekundárnu závislosť od Číny, napríklad prostredníctvom automobilového priemyslu, čo vytvára vysoké riziko pre ekonomickú bezpečnosť. Spolu s kolegami z KDH sme vyzvali členov vlády, aby na Slovensku okamžite zastavili nezákonnú a neetickú výstavu skutočných mŕtvych ľudských tiel Body Worlds. Nezákonnosť tejto výstavy medzi tým konštatoval aj Regionálny úrad verejného zdravotníctva. Okrem rozporu s našim zákonom o pohrebníctve a dôstojnom nakladaní s ľudskými pozostatkami je problémom tiež nejasný pôvod ľudských tiel, ktoré môžu podľa expertov s veľkou pravdepodobnosťou patriť politickým väzňom čínskeho komunistického režimu. Prevážanie a vystavovanie ľudských tiel ako komerčných výstavných exponátov je znakom dehumanizácie a nie pokroku. Preto žiadame jej okamžité ukončenie. Október patrí úcte starším. S radosťou vždy podporujem ich aktivity, zvlášť v rámci Združenia kresťanských seniorov. Jeho členovia dlhodobo pomáhajú so zvyšovaním kvality života seniorov prostredníctvom rôznych iniciatív. Na pôde Európskeho parlamentu sa zasadzujem za nastavenie stratégií, aby jeseň života bola pre každého dôstojná, aktívna a bez diskriminácie. Seniori sú pokladom pre celú našu spoločnosť, alebo ako hovorí Svätý Otec, chlebom, ktorý síti náš život. Svet ostro odsúdil teroristický útok Hamasu na Izrael, ktorý žiaľ vyvolal ďalší otvorený konflikt a strašné ľudské utrpenie. V tejto súvislosti som opäť vyzvala na prehodnotenie podmienok poskytovania európskej rozvojovej pomoci palestínskej samospráve. Trvám na tom, že musíme mať istotu, že peniaze našich daňových poplatníkov nekončia v rukách teroristických skupín. Medzi tým však musíme pokračovať pri zabezpečovaní materiálnej humanitárnej pomoci civilistom do pásma Gazy.